Po slivovici je ťažké prednášať, aj keď má 21 rokov, ale skúsime to. Skúsime to spoločne. A keďže toto je taká slávnostná chvíľa a nehodí sa úplne, aby som tu veľmi mudroval a rozprával o tom, ako sa hrajú všaky správne a nesprávne a tak, tak skôr to bude taký, že vám ukážem 5, 6, 7 pozícií, ktoré mi prišli zaujímavé, mňa ohromili, nadchli a tak. A budem sa pýtať, že čo by ste hrali a aké by to bolo a tak. No a keby niekto uhádol, že 5 z tých 7, povedzme, tak mu dáme jednu knižku. Tak, skúsime to. Takže tieto ukážky sú z kapitoly Uvidieť ťah. A s ťahmi je to také náročné, pretože ľudia si myslia, že ide najmä o to, dobre počítať a byť schopný to počítať čo najďalej. A všetci novinári sa vás pýtajú takú hlúpu otázku, že koľko ťahov dopredu ako spočítate a keď je to 27, tak ohkajú a keď pôjde 29, tak sú ešte nadšenejší a tak ďalej. Ale v skutočnosti šachista takto nerozmýšľa. To počítanie vlastne je iba keby druhá vec. Prvá vec je, že musíte dostať nápad. Musí vás to napadnúť. A sú pozície, v ktorých aj veľmi dobrý šachista nie je schopný vidieť ani jeden dobrý alebo ani jeden najlepší ťah. Čiže uvidieť ťah. Toto sa je natrénovať, toto je čistá imaginácia. A priatelia, ešte musím povedať, že ľudia, ktorých trénujem a túto pozíciu som im ukazoval, sú vylúčení, bohužiaľ, z tejto súťaže. Ja im to vynahradím nejak ináč. Takže na úvod veľmi nudná, navonok nudná pozícia z partie Fabiano Caruana Dominguez Perez Lenier. Tomuto strelcovi ušla čiapočka. Tak. Nevyzerá to ako nič extra, že priatelia? Dúfam, že vidia všetci, kto... Tak. Je to nejaká taká ruská hra. Estlpec je voľný a biely má taký trošku problém, že stojí celkom pekne. Má lepšiu možno štruktúru na dámskom krídle, kde mu nezavadzia ten koník na C6, takže je krásne pokrytý, ten strelec je v bezpečí. Jediný problém, ktorý ten biely má, je, že má viazaného jazdca na F3. A teraz vlastne otázka, že či túto vec ignorovať, alebo nejakým spôsobom ju riešiť. Alebo ako sa k tomu postaviť. Kto je odvážny a vie, môže kričať. Áno, počúvam. Strelec berie H7. Určite je ťah, ale po kráľ berie H7 vlastne máme figuru menej. Jazdec G5 to vezmem a máme dve figury menej. A po dáme berie H5, strelec H6 máme stále ešte jednu figuru menej. A to je čistá strata, priatelia, takže niečo iné skúsime. Ja už som čítal tú knihu. Ja som nečítal, ja neviem, také bláznivé G4. No. G4 je výborné. G4 je lepšie ako strata z H7, a to už je čo povedať. Po G4 sa vlastne ruší táto väzba, čo je veľmi fajn, ale po strata z G6 v ďalšom priebehu toho boja sa môže stať taká vec, že ten pešek na G4 bude vlastne pomerne slabý a hlavne tie polia okolo neho budú relatívne slabé, takže to je trošku také problematické. Nie je to zlý ťah, ale nie je to určite najlepší ťah v tej pozícii. Poďte, priatelia. Vidím tam v ďalke Luba Krytka, on určite vie, že čo. Takže chceš to analýzovať jen komodo, alebo... Kúmne sa to pustí nejaký mix. Dama C2 tiež nie je zlý ťah, ale vlastne problémom toho ťahu je, že po strelec berie F3 sa rozbíja tá pešeková štruktúra zase a strelec berie F3, strelec berie H7, čo je bolo možno fajn. Král H8, G berie F3. Čierny zahrá taký nepekný ťah, že G6. A po Strasberg ešte zahraje veža G8, aby vôbec nezískal troch pešiakov za tú figurku. Takže vlastne zase sme skončili v nejakej strate. Čiže to nie je zlé. Tak. Ešte si dajme dva pokusy a potom pôjdeme ďalej. Veža E1. Počúvam? Veža E1.
Veža E1 je možno asi najlepší z tých ťahov, ktoré sme zatiaľ počuli. Veža E1 je dobrý ťah, ktorý v podstate vyvíja väžu, ale po veža E8 alebo niečom ďalšom stále nevieme, čo máme riešiť, ako máme riešiť tú väzbu. Takže to je taký spôsob, že odložím si problém, ale vlastne ten problém stále existuje. Ja o tom niečo viem, lebo dneska som bol u zubára so zubom, ktorý riešim asi rok aj pol, takže väža E1 nie je úplne dokonalé. No, Peter. Strelec E2 je pekný ťah, ale strašne pasívny. Strelec E2... A hlavne pozor, Peter by ho nikdy nezahral, pretože on už by dávno mal strelca na G2, kde ho celý život vyvíja, takže on ho na D3 ho v živote nemal, takže... To už bolo a tam sa stráca figurka, takže... Ešte raz? Dáma B3, strelec bere F3, má rovnaký problém ako predtým. Ešte B2, B4, ja neviem. Lebo po dáma B7 dám dáma D6, GF3, veš B8 vezmem tu. Počúvam ešte? B2, B4, ZDO, B5, a vidím tu asi toho konia, a potom sa tam musela sadiť druhým tým zelým koniom po G4, na E2 práva. Áno. No to my sme možno zostali s takou veľmi baroknou štruktúrou pešiakovou, ktorú možno nechceme. B4 nie je úplne zlý ťah, ale je to také trošku... No myslím, že musím povolať najťažšie váhy. Igor. Nie. Igor. Igor netuší. Dobre, priateľe, tak áno, máme to ešte... Strelec B1. Strelec B1 je, ako nie je zlý ťah, ale čo si o ňu myslí tá väža A1 o tom ťahu? Pomnáma C2, strelec G6, minule sme 3 ťahy, fonujeme strelca na B1, takže to tiež nebude úplne ono. Tak priateľe, tak áno, Libor, z diaľke. Takže Libor sa priznal za A k tomu, že podvádza. A ťah je G3 a je to tak. Ťah je G2, G3 a to je fakt akože dosť neuveriteľný ťah, ktorý vyzerá, že vlastne je to úplne zmysel, pretože vyzerá, že oslabuje tú diagonálu a že ten jazdec na F3 je ešte zraniteľnejší ako predtým, ale v skutočnosti tú väzbu nezosilňuje, ale naopak ju rieši. Pretože bude zahrať G2, G3, ďalší ťah bude král G2 a potom zahrá normálne dáma C2 a pokračuje plynulo vo vývine. A s tým, že napríklad po dáma D7 král G2, veža FE8 má hnusný ťah jazdec E5 a po kombere jazdec E5 a po kombere E5 strelec bere H7, nábere H5 a vezmem tu. Takže to je také trošku problematické. A dokonca v niektorých mokamihoch, keby napríklad čet zahral dáma C8, král G2, nejaké veža E8, tak by si dokonca môžu dovoliť aj tak, nechať si zobrať, po dáma H3 má veža H1 a zrazu je to on, kto útočí. Ťah G2, G3, ja som teda priznám, že je v tej knižke práve preto, že ja som ho v živote nevidel, taký ťah. A prišiel mi výborný a naozaj jeden z najlepších ťahov, asi teda pravdepodobne podľa strojov aj najlepší ťah, ktorý tam je. Proste bez hra král G2, dáma C2, pokračuje vo vine a vôbec ho to, nie toto. Igor vyzerá trošku taký, že úplne neverí, ale je to tak. Takže takéto veci, toto sú veci, ktoré ma zaujímali a ktoré som do tej knižky naozaj chcel dať, že človek sa na to pozrie, spätne si povie, že fúha, aké je to krásne, logické, ale vlastne keby do toho mal akože na to sám prísť, tak si povie, že fíha, to je ťažké. No, jedna taká vec, ktorú som napríklad pri písaní tej knižky objavil, a ktorá vlastne tiež je úplne banálna, keď sa na ňu zamyslíme, ale v skutočnosti priznám, nebolo až také jednoduché, je takáto vec, že väža je jediná figurka, ktorá nie je citlivá na centralizáciu. To je taká, že kvedzate si prázdnu šachovnicu, nebudem to dávať všetko dole, ale keď máte väžu na D4, tak vlastne máte 7 polí na jednu stranu, 7 polí na druhú stranu, čiže 14 polí ovláda. Na A1 ovláda stále 14 polí. Pomer 1 k 1, áno? Keď vezmete takého konička, dáte ho na A1, ovláda 2 polia, keď ho dáte na D4, ovláda 8 polí, 4 k 1. Keď vezmete dámu, tak je to vlastne nejakých, asi pomer 1,5 k 1, tam je tých polí veľa, tak ak dovolíte, tak to nebudem počítať. A čo z toho pre nás vyplýva, že väža je relatívne silnejšia, keď bojuje na krajných slupcoch, než na centrálnych? Pretože keď je na kraji, tak vlastne všetky tie figurky sú slabšie, než by boli v centre, len ona je stále rovnaká. Takže napríklad má možno zmysel hovoriť o väžiach, ktoré sú na slupci G a H a útočia napríklad na superovho kráľa, že to je ako keby nová forma 7. rady.
Že a vďaka aj práve kvôli tomu, že keď je na 7. alebo na 8. rade tá veža, je práve vďaka tomu taká strašne silná, pretože jednak napadá figurky, ktoré už a pešiakov, ktoré nemajú pešiakové krytie, ale jednak naozaj bojuje v regióne šachovnice, v ktorom je najsilnejšia. A tiež keď si poviete, že fúha, že prečo to nikto nikdy nespočítal takúto vec, však to nie je až také zložité, ale vlastne nikdy som to nikde nečítal a nepočul, takže mi príde, že je zaujímavé o tom písať. A takýchto vecí je v tej knihe relatívne dosť. Dobre, poďme na inú pozíciu, ktorá ma uchvátila. Teda uchvátila, no. To je partia s Peťom Michalíkom, kde sa stala taká nepríjemná vec, že po 8 ťahoch som, no, po 9 ťahoch som stal úplne na prehru čiernymi. Tomu sa hovorí taká, že podcenená príprava. A táto pozícia je o niečo ľahšia, takže verím, že tuto bude lepšie skóre. Strelec a čierny strelec. To je taká pozícia, ktorá vznikla z nejakého, no nie bolo to úplne Benoni, ale to také Benoni a la Benoni štruktúra. Zase pár ľudí určite z vás tú pozíciu videlo, pár ľudí nie. V tejto pozícii ja som stal od šachovnice, vravím si, že ako je to super, ako dobre stojím. Podarilo sa mi rozbiť túto štruktúru supera v centre, pešiak D5 je relatívne slabý, nemám nejaké zásadné problémy a tak ďalej, že je to celkom fajn. A teraz sa tu pozíciu pozrel a niečo vo mne umrelo. Sa dívam, že do keľšieka stojím úplne na prehru. Že čo tam teraz urobiť? A teraz si rával, že budem tam sedieť a keď sa budem dívať na ten ťah alebo na to pole, tak proste, tak on si to všimne, nie? Že to je ako také celkom viditeľné, že niekto usedavo poplakáva a díva sa proste to takým smerom. Tak som si povedal, že dám si radšej kafe. Išiel som preč, dal som si kávu a keď som sa vrátil, tak som sa ukázal, že Peťo Michalík zahral iný ťah a partia pokračovala a skončila plynulá remízou. Takže kto z vás chce tromfnúť Peťa Michalíka, jedno z najtalentovanejších šachistov? Tak, má teraz možnosť. Bielý na ťahu, áno. Bielý na ťahu takmer vyhráva. Veža A3, perfektne. Veža A3, toto nebolo až také možno zložité. Veža A3 je super ťah, ktorý je taký netypický v niečom, pretože tá veža ako sa rozhodla, že opustí svoju sociálnu vrstvu a stane sa modelkou alebo herečkou alebo niečo, že postúpi od verady vyššie. Ale hlavný problém je, že vlastne teraz sa ukázalo, že na tejto linke sú 4 veľmi, veľmi silné figurky, kráľ a dáma. Kráľ E1, dáma E2, dáma E7, kráľ E8 a tá veža smeruje na E3 a ten čierny bude mať plné ruky práce s tým, aby proste ten stĺpec vyklidil a proste zbavil sa toho nejakých väzieb, ktoré tam sú. Po veža A3, napríklad F5, veža E3 je to pre čierneho veľmi, veľmi nepríjemné. Napríklad zahrá jazdec D7, tak sa môže stať, že bude zahrá jazdec G5 a hrozí F2, F3, ale keď vezmete dámu na G5, tak sa stane veža berie E4 šach a tu je strelec, ktorý vlastne na tú dámu útočí. Takže veľmi, veľmi taká ako keby nepríjemná situácia. Ten čierny ešte sa môže nejako mykať, môže zahrať tak a proste snažiť sa s tým nejak bojovať F3, H6, ale vo všeobecnosti z vyššieho princípu je prehratý, pretože biely tým, že sa mu podarilo zbaviť sa toho predsudku, že veže patria proste na prvú radu a šachisti nemôžu byť emocionálni a vedci sa nevedia obliekať a tak ďalej. Mnoho ďalších predsudkov. Proste zbavil sa predsudku a postavil tú vežu veľmi efektívne za 2 ťahy na E3 a tá pozícia sa pomerne rýchlo rozpadla. By sa rozpadla teda. Našťastie sa nerozpadla pre mňa, takže celkom dobre to dopadlo. OK, dajme si ešte jeden z kapitoly Uvidieť ťah. Toto je tiež taká ukážka z mojej praxe a tiež tých ťahov, tentokrát ich bolo 14. A v tejto pozícii som bol ja ten, ktorý videl menej. V tejto situácii predtým som videl trošku viac, ale tu som videl bohužiaľ menej. Je to partia s Jirkom Štočkom, hrala sa minulý rok v slovenskej extralige. Je výhodné ukázať pozície z otvorenia, lebo nemusíte až tak veľa meniť pozícii na šachovnici, teda figurík na šachovnici. Takže v takejto pozícii stojí čierny na ťahu. Ja som bol biely a bol som veľmi spokojný so svojimi šancami. A po nasledujúcom ťahu sa zrazu ukázalo, že pozícia je zhruba vyrovnaná, aj keď ja som ho hodnotil tak, že stojím na hranici výhry. Jirka Štoček tentokrát tento ťah našiel.
Čierny naťaho. Keď bol bielý naťaho, tak to ten čierny asi ho dosť oplače už teraz. Krále 7. Vynikajúco. To je vidno, že... Vidno, že Marek má skúsenosti s trpením v zlých pozíciách. Presne tak. Krále 7 je jediný a najlepší ťah. Ja som očakával nejaké H7, H6, po čom bielý nemôže ísť strelec G5, ale vlastne rozvinie nejaké svoje sily ináč, zahrá strelec F4, väžu na stĺpec a tak ďalej, začne útočiť. Ale po král E7, ako mávnutím nejakého prútika, sa stala taká vec, že čierny král postúpil smelo vpred a vyzerá, že by mal byť teda ľahkým terčom, ale v skutočnosti sa ukazuje, že figurky, ktoré pôvodne útočili na toho zviazaného jasa na D7, v tomto okamihu sú dosť smiešné. Strelec na A4 je zrazu mimo hry, jazdec na E5 zrazu visí a čierni strelci veľmi krásne útočia na kráľovské krídlo bieleho. Pre bieleho je relatívne ťažké toto nájsť nejakú výhodu. Ešte tam zrejme je, ale mne sa nepodarilo vlastne úplne ju nájsť. A jedna vec ku strelcom, a ja som to veľakrát opakoval, ale poviem to ešte raz v tejto pozícii, možno pre ľudí, ktorí tu nie sú, že strelci majú problém ísť z krídla na krídlo, pretože ich chod je taký nejako veží, že dokážete proste transportovať pozdĺž vlastného tábora, ale musíte ísť buď cez tábor súpera, alebo cez hĺbku vlastného tábora, kde tu vám zavádzajú vaše vlastné figurky a tu vlastne ten súper si to skontroluje. Takže pri tom strelce musíte dávať vždy veľký pozor, že na ktorej strane je a kam vlastne smerujú jeho oči kvázi. A tu vidíte, že oči týchto dvoch strelcov sú krásne nasmerované na toho bieleho kráľa, kým oči tohto strelca A4 budú za chvíľočku strážiť iba prázdnu diagonálu. Partia veľmi rýchlo, samozrejme, vzhľadom na to, že to je taká netradičná pozícia, sme míňali veľa času a v relatívne veľké časové tiesne sa pokračovali, že kôň D7, dáma B3, nie, však sa vyviniem, on sa vráti z F6, lebo ten jazdec tam nemôže zostať pre nejakú väzbu. Strelec G5, zase robím také, že taký, neviem, či ľahko vážny, ale taký akože fakt pekný útočný ťah. Strelec berie E4. Čierny už má pešaka viac. Teraz som zase akože približil nejakú figurku, jazdec F4 a čierny, že H6. A tu som sa už trošku vylákal, tak som zahral strelec berie F6 a teda zbabelo, som ponúkol remízu. Ale to, prečo vám to ukazujem, je to, že keď som sa pýtal potom Jirku, lebo on tú remízu prijal, že či by, akože, ako by hral ďalej, tak povedal, že by zobral kráľom. Takže tomu vám to ukazujem, že on vlastne vyzobral kráľom a ten kráľ by putoval stále ďalej. Zrejme akože jeho snaha je dostať sa niekam na G7, ale v tomto okamihu zase v relatívnom bezpečí. A nie, najmenej je to kvôli tomu, že tento strelec je na takej púšti, že vlastne on je naozaj úplne, úplne mimo. A či nedostane mat, nie je stále pozícia približne vyrovnaná. A je to než výborná tréningová pozícia, keby ste chceli niekedy svojho nejakého zverenca mučiť, tak je to odskúšané ako španielská čižma, proste je to výborná pozícia na nejaké mučenie, takže môžete skúsiť. Jak sme na tom s časom? Máme čas, výborne. Tak ešte dve dáme, aspoň dve. Rozmýšľam, že aké perličky by som dal, ale poďme na pozíciu diagramu číslo 12. Možno by som ocenil, keby mi niekto pomohol, ja to zatiaľ porozprávam o tej party niečo. Čiže diagram číslo 12 stojí... Nie, vieš čo, radšej si to pozrie, ja budem zabávať ľudí. Dobre, čiže táto pozícia, túto pozíciu, toto je jedna z mála pozícií, na ktoré som kvázi neprišiel sám. To je pozícia, ktorú mi ukázal Ľubo Vtáčnik. A ešte kedysi veľmi, veľmi dávno na nejakom našom spoločnom tréningu a hovoril mi, že áno, toto je bomba, toto keď uvidíš, že to je proste, ako to som ešte nevidel a aké to skvelé a tak. A keď som videl tú myšlienku, ktorá vlastne sa v tej partii objavila, tak som povedal, že áno, áno, je to výborná vec. A je to taký veľmi pekný príklad, ktorý z toho typu, aké ja mám rád, že na jednej strane je tam aj to pozlátko, že sú naozaj, že sú fakt, že Angličania povedali, že flashy, že proste, že sú ako, že naozaj ľudí to baví, je to pekné. Na druhej strane aj to v sebe nesie nejakú hlbokú strategickú pointu. Tak to sú proste veci, ktoré, a práve kvôli tomu som neodvolal, dal som ho aj do tento príklad aj do tejto knižky. A už sa nám pomaličky rodí pozícia. Ako vidíte, je to pozícia z... Ešte nejaký koník tu chýba na F6.
Takáto pozícia vlastne z obrany, povedzte niekto, menej ako 2000 rating, povedzte niekto, že čo to je za otvorenie? Ešte raz? OK, tak bez titulu. Čo to je za otvorenie? Sicilka. Výborné, sicilská obrana, presne tak. Usual suspects, typicky podozrivý je, že bielemu chýba pešak D a čiernemu pešak C, takže sa zrejme vymenili v treťom ťahu. Sicilská obrana, ktorá má ale jednu zvláštnosť na strane čierneho. Viete povedať, že ako má zvláštnosť? Môžu aj ženské reprezentantky? Áno, Stanobrea tu správne hovorí, že strelec na C5 je nejaký taký divný, deplacovaný, že ako keby, to ste videli, ak to aj ten vlastne, aj ten Carlsen to raz skúsil v jednej z tých nudných Ruy Lópezov, čo tam spolu hrali, že raz sa odvážil až na C5 tým strelcom a skoro prehral, ale akože, že chcel byť aktívny a tu ten čierny tiež chcel byť aktívny, postavil strelca na C5, aby útočil na centrum, ale ako sme sa pred chvíľočkou bavili a vlastne je to taká variácia na jedno téma, ten strelec je tu, ale tu vlastne chýba, áno? Že vlastne tú útočnú funkciu krásne tu má, útočiť na centrum, možno niekedy je na kráľa, ale chýba v tej obrane. To je podobne ako niektorí naši hokejisti, ktorí sa odmietajú vracať, tak aj tento strelec v podstate zostal pricviknutý na tej modrej čiare a bráň nemá kto. To znamená, že to čierne kráľovské krídlo je trošku také podozrivé, ale ako toho využiť? A to začína tá ako keby ťažšia časť toho diagramu. Čo s tým? Igor pozná, nie? Igor pozná, no. Výborné, možno aj remizuješ na konci. Matúš, čo si o to myslíš? Čo by si šiel? Zaujímavé, to je výborné. Kľudne môžeš byť konkrétnejší. Stát na H6 nie je zlé, ale ten jazdec na D4 to možno oplače. Ale dokazuje to, že rozhodne si sa nepreslavil pasívnym štýlom. Dobre, tak čo iné? G4, ja neviem. No dobré, G4 je super. G4 je taký typický ťah, jeho nevýhodou je, a to je ináč tiež taká veľmi silná téma tej knižky, že vlastne každý ťah má aj svoju odvrátenú stranu. A viackrát tam o tom vlastne píšem a hovorím o tom, že to sú aj dôvody, prečo niektoré pozície sú veľmi rýchle. To sú situácie, keď tie prínosy toho ťahu sú o mnoho väčšie ako tie problémy spojené s tým ťahom. Potom sú pozície, ktoré sú pomalé. Tam sa to skoro vyrovnáva, že urobíte ťah, niečo získate, ale takmer toľko stratíte. No a v prípade toho ťahu G2, G4 sa kľudne môže stať, že stratíte viac ako získate, pretože ten kráľ je zrazu strašne slabý. A po nejakom G4, keď, jak sa hovorí, že na útok na krídle je najlepší protiútok v centre, tak keď vybuchne to centrum, tak tento král bude ako nahý v trní. Takže G4 je fajn, ale kto podal G4? Povedzte mi, že za akým zámerom ste chceli spraviť G4? Čo ste chceli dosiahnuť? G4, G5 rozbol, ale on bere potom... To je to dôležité slovo. Otvoriť G-stĺpec. Pretože rozmýšľajme spolu logicky. Strelec je mimo, strelec chýba. To znamená, že nejaké polia budú slabšie ako zvyčajne. Strelec je špecializovaný na čiernu robotu, čiže to zrejme budú čierne polia. Takže, a ako Matúš správne poznamenal s ťahom strelec H6, bude to najmä pole G7. Bolo by super otvoriť G-stĺpec. Pre akú figurku to robíme? Pre väžu, výborné. To znamená, že bolo by fajn otvoriť G-stĺpec pre väžu, ale možno to ide aj iným spôsobom ako G4. Väža F3, výborné. Väža F3 je ten ťah, ktorý túto partiu preslávil. Väža F3 je skvelý ťah, pretože má v sebe určitú nástojčivosť. Ten biely hovorí, že milí moji, ja proste chcem mať väžu na G-stĺpci a to buď pred pešakom G2, alebo za pešakom G2, respektíve ak zmizne. Proste buď spravím väža G3 a budem útočiť, alebo mi tú väžu vezmeš, čo sa v partii samozrejme stalo, lebo lepšie trpieť, keď ma to za to dostanete zaplatené, ako keď je to zadarmo. Takže čierny radšej zobral. A po G berie F3 bieli relatívne originálne otvoril ten G-stĺpec pre svoju druhú väžu, ktorá zatiaľ odpočívala na A1. A túto pozíciu, je to partia mimochodom Mitkov Nikola,
čo človek, ktorý má asi 2550 rating, ale zaujímavé ešte ten čierny, to je Sergej Rublevský, ktorý mal skoro 2700 rating, čiže veľmi, veľmi silný hráč. Táto pozícia je objektívne asi ešte OK za čierneho, ale dokázať to v praktické partii je strašne, strašne ťažké. To je tá sila geniálnej myšlienky, že dostal sa ten super do nejakého relatívne zložitého, do nejaké relatívne zložitej situácie a nebol schopný sa s tým úplne vyrovnať. A partia pokračovala veľmi, veľmi pekne, takže si ju pozrieme možno celú. Stalo sa král H8, ten král niečo tuší evidentne. Veža G1 a teraz čo je zahral dáma D8. Lebo vlastne v šachu existujú tri šikmé figurky. Pešiak, strelec a dáma. Ak nerátame kráľa, ktorý moc toho nevykonal, lebo je veľmi zraniteľný. Takže keďže táto šikmá figurka je mimo, tak sa snažil ako keby tou dámou trošku suplovať. Čiže spravil dáma D8. No a teraz spravte ešte dobrý ťah. Veža G7, slovo do bitky. Áno, veža G7. Dobre, skúsme ešte iné ťahy vydumať. To si nechajme na takú ako čerešničku, že či to bude fajn alebo nie. No, výborné. E5 sa stalo v partii, áno. Ale veža G7 nie je asi zlé, ale po král G7, veža G7, král G7, strelec H6, král H8, ešte stále to nie je úplne ono, lebo v nejakom okamihu možno by sa strelec D4. Ale ten ťah je krásny tým, že teda tá partia je krásna tým, že stalo E4, E5. No a teraz, čo je fascinujúce vlastne na tom, prečo ten ťah robíme, Milan? No, keď zoberieš toho pešiaka, ten strelec bude vysiekať na C5 a môžem napríklad odskočiť koňom na E6 alebo vložiť ešte veža D7 a podobne. Čiže bude vysieť tento strelec, to je sice pravda, ale dôležitejšie sú možno dve veci, že tomuto strelcovi sa otvára dráha až na H7 a tomuto strelcovi, keby zal na D4, sa tá dráha naopak zatvorila, keď sa vracia. Čiže o čom je táto partia? Je o telesnosti figur. Je o tom, že niekedy sú tie figurky proste kusy dreva. To je jedna z dôležitých vlastností figuriek, že je jedna, že sú že buď je figurka aktívna alebo pasívna, druhá je, že buď je zraniteľná alebo nie je zraniteľná, že musím sa o ňu starať alebo sa nemusím o ňu starať. A tretia je, že buď mi zavadzia alebo mi nezavadzia. A tomu bielemu evidentne v tejto partii zavadzali strašne vlastných pešiakov, lebo za jedného dal kvalitu na tom G2 a tohto dokonca samožertvoval, aby proste zmizol. Figurka tu, toto sú také fotky, ktoré ja teda neviem, že kedy vznikla a nepamätám si, že by som ju autorizoval, ale... To je dôkaz toho, že veľmajster tie šaky naozaj verí. Áno, takže to neviem, no. Možno som bol, neviem, som mal nejaké spomienky na mladosť, lebo čo to vyzerá, tak keby som mal dudlík. Moja dcera takto nosí dudlík teraz, takže možno tak, no. No, v každom prípade stalo sa E5. Skúsme tam také knižky, alebo tak. A teraz bude zahrať veže berie G7, král berie G7. Aha, nie, dokonca ani to si nedovolil už dokonca, lebo to už je nejak úplne rýchlo gong. Asi dáma H6, šaha, strelec G5. Zahrať veža G8, veža G8, veže berie G8, král berie G8, strelec G5. Strelec E7 a ten bielý stále viacerými figurkami útočí na to oslabené krídlo. Ten strelec sa vrátil, ale to je podobne ako keď Jager sa vráti potom ako padol gól, tak už sa tak ako vráti, že ja som chcel pomôcť chalani, ale nevyšlo. A teraz ešte raz z D5 a bielý zase ako zbavuje telesnosti ďalšieho zo svojich pešiakov, robí F6 a vlastne púšťa toho strelca, ktorý je najväčším netvorom, skrývajúcim sa v diaľke do útoku. Teraz stalo dáma B6 a bielý zase potrebuje niečo sa zbaviť v ceste, tak ide kňazec C5. Čo už je naozaj taká paradička, po dáma C5 dal dvojťahový mat. Dáma H7, kráľ F8, dáma H8. Takže túto partiu nájdete v úvode knižky, kde sa hovorí o tom, o tých troch vlastnostiach figurky. A toto je ukážka na to, že niekedy tie figurky naozaj sú kusmi dreva, ktoré vám stoja v ceste. Dobre, dáme si poslednú, alebo dajme si poslednú, aby to nebolo zase také nejaké príliš dlhé, alebo nebodaj nudné. Ja som dneska sedel u zubára a tak som si vypisoval, že ktoré diagramy mohli byť fajn. Tak skúsme diagram 167 napríklad. Keď som videl tento diagram, tak som veľmi začal uvažovať o šachovom čase. Pretože obvykle to, čo vám povedia
To, čo vám povedia na tréningu, keď dojdete prvýkrát do klubu, je, že v šachu je čas strašne dôležitý. Neskákajte tým jediným jazdcom po celej šachovnici, lebo super sa vyvinie a dá vám mat. Je proste dôležité každý ťah niečo vyvinúť, aby proste figurky hrali a musíte hrať rýchlo a nestrácať čas a poďte dopredu a tak ďalej. Trošku to pripomína aj vlastne ako moderný život, že proste musíte makať a neustále niečo produkovať. No, ale v skutočnosti v šachu je to také zaujímavé, že šach sa trošku podobá skôr než nejakú formulu, kde proste musíte ísť neustále rýchlo, skôr sa to podobá na sumo. Že vlastne v sume to začína tak, ak si to niekedy videli, alebo možno nejaké zápasenie, že sa vrhnú na seba tie dvaja ľudia strašnou rýchlosťou, ale v okamihu, keď sa stretnú, tak sa ten zápas skoro zastaví. Že pokiaľ sú zhruba rovnako silní, no tak proste skoro nič sa nedeje, iba sa ako keby nejak namáhajú a stoja. A podobne je to v šachu, že keď sa tie dve armády stretnú, tak proste keď nemáte prevahu, tak ako jak môžete ísť rýchlo, kam môžete ísť rýchlo, proste není veľmi kam. Takže nastáva potom napríklad, môže nastať fáza boja, keď sa ten čas šachový úplne ako zastaví a až tak veľa sa toho nedeje. Takže niektoré polície sú naozaj že rýchle, iné sú pomalé a niekedy dokonca, no o tom sa už povieme až potom, ako vyriešime tento diagram. Toto je partia Peter Leko, Vladimír Kramník, Peter Leko, Temur Radžabov z Linares 2006, biel je na ťahu a dúma, že čo so životom. Tak skúste mu pomôcť. Kôň F5, hovorí Peter. A na čo je to dobrý taký ťah? No hrozí G2, G3, výborné. A potom ten strelec bude mať ako pomerne veľký problém. Tu si to ten biel zašanoval. Ty si to vždy minieš prvý ťah, ale on si to zašanoval. No a čo keď spravím tak? Áno, tak túto dva slova, ste si to vyriešili navzájom, presne tak. Ale v čom je rozdiel v tejto pozícii a tej predchádzajúcej pozícii? V čom je rozdiel? V čom je rozdiel? Je tam oslabené G7, G6 a bieli môže spraviť čo? Bieli môže spraviť H5. Bieli si vytvoril hru tým, že stratil čas. Áno, bieli zahral kôň F5, G6, jazec E3 a vlastne svoju pozíciu nevylepšil, pretože jeho figurky stoja tak, ako stali pred dvomi ťahami, ale vylepšil, lebo tie superové stoja horšie. A po H4 H5 bieli krásnu, jasnú hru a proste partiu relatívne ako pekne vyhralo. Toto bol pre mňa napríklad, keď som túto pozíciu videl, tak som začal naozaj rozmýšľať nad tým, že hop, že proste zlepšiť svoje šance v partii neznamená vylepšiť svoje figurky na maximum, ale znamená zmeniť rozdiel, alebo teda, jak to povedať, vylepšiť vo svoj prospech rozdiel medzi kvalitou mojich figur a superových. A v niektorých situáciách to naozaj znamená to, že mám to asi 6 alebo 7 pozícií, kde jedna strana sa vráti do tej istej pozície niekedy po 2 ťahoch, niekedy po 5, niekedy po 8 ťahoch, ale vlastne potom, ako sa vráti do tej istej pozície, tak sa ukáže, že ten super vlastne stojí horšie, ako stál predtým. Takže toto je taká malá ochutnávka, nechcem vás prejesť, aby ste mali chuť na hlavný chod a odovzdávam zase slovo Mišikovi.